OK, ľudia, vítam znova videa. Dneska si povieme o mojich prúseroch zo školách, čiže môžeme sa ísť rovno vrhnúť na to. Môj prvý prúser zo školy, no taký prúser, proste čo sa stalo, má názov Palacíky. Ľudia, tento prúser je taký, že kamarát mal na 10. tvarohové palacínky, hej, a môj kamarát, druhý, ako najväčší degeš, mu tú palacinku ľudia chytil a viete, čo som spravil? On ju proste chytil a zahodil ju úplne niekam do rici. No samozrejme, že my sme sa začali úplne uchechnávať tam všetci a čo tvárok sa všade rozpleštil. Takže učiteľka došla, my pekne vysvetľovali sme, čo sa stalo. No, ona nás to v podstate ani nenehala vysvetliť, ale tak nejak, no. Takže učiteľka, sme niečo tak povedali, kto to, čo tam okolo toho bol. A mňa dala s tým chalanom, ktorý mal tú palacinku, umývať hento namiesto upratovačiek, že upratovačky to robiť nebudú, upracujeme si to my. Ale proste my sme nič nespravili, ale dala to aj tak nám tá učiteľka. Čiže tento trapas bol taký. Nebol to úplne trapas, ale chápete. Druhý trapas sa stal, ľudia, že dneska a má názov Okno. Tento má názov Okno. Stalo sa to proste, že sme mali biológiu, viete, a proste mali sme mať lepidlo, lebo sme išli nejaké obrázky lepiť. Samozrejme, typci nikdy nemajú lepidlo. Takže, ale tento typek nemal lepidlo kvôli tomu, že ho proste zabudol. On nemal lepidlo, kvôli tomu, že ho nemal. Ale ja vám poviem, jak ho nemal. On povedal učiteľke, že on je vonku. Že to lepidlo je vonku proste. Jak vonku? Že proste niekto ho vyhodil z okna. Učiteľka samozrejme naštartovaná. Toto sa nemohlo stať. Kto to bol, hneď to začala riešiť. Mňa to, že ju tu úplne nasral. Ona s tým žiakom odišla von pre to lepidlo. A my, čo sme ostali v tej triede, ako ostatní žiaci, my sme sa tak kúkli, to bol kto? Hej, kamo, kto to vyhodil? A zrazu ten kamarát, ktorý mal tú palacinku z minulého trapasu, povedal, hej, kamo, to som bol ja, ale však ty kokos, on mi vyhodil pero, on mi vyhodil, že pero, tak ja som proste vyhodil lepidlo. Tak proste došli a zrazu došli, že nie len s lepidlom. Oni došli s perom, z gumu a s ďalšími vecami, lebo my sme sa proste nudili a vyhadzovali sme si veci z okna. Hej. Takže takto, no, vyhadzovali sme veci z okna. A našla táto gumu, proste, že koho je táto guma? Moja sesternica, spolužiačka, všetko dokopy, povedala, že to je moja. A spolužiak povedal, že kto tam vyhodil tú gumu? A spolužiak povedal, že to som tam ja vyhodil. A zase, prečo si tam vyhodil tú gumu? A že, no, oni si vymýšľali, on nás vyhodil, a oni si vymýšľali, že no, pančoka, viete, ja som si hádzal moju sestrenicu, som si hádzal tú gumu a ona proste zrazu len tak vyletela z okna, lebo ona je taká veľká tá guma, proste ona bola strašne veľká, ona mala 10 cm, ona bola taká ťažká. A ona povedala, no viete, aká je tá guma ťažká, my sme si ju zo sesternicu hádzali a proste tak, no ona sa uhla, lebo sa bala, že ju tu trafí a vyletelo to z okna. Takže takto to nebolo, vymyslel si rýchle nejakú výhovorku. A takto to nebolo. Pero zase, samozrejme to kamaráta, čo vyhodil len to bolo jeho, nevieme, my tam máme veci, že aj kokos už mesiac, takže tak, no.
tento trapas bol celkom dobrý, stal sa ako teraz 4. novembra 2025. No, 4. počkať. 6. novembra 2025 sa stal tento trapas. OK, ľudia. Ďalší trapas není tak úplne trapas, ale je to taká srandička, ktorú sme si spravili v škole z toho kamaráta, čo vyhodil tú gumu. Stala sa zase 4. novembra 2025, čiže dneska. Neviem, kedy vyjde toto video. Takže možno včera, hej. Volá sa nehádže kamaráta na hajzloch. Tento trapas je taký, nie je to úplne trapas, lebo učiteľky o tom nevedia. Sme proste, vylezeme po kabinkách hajzlov. Máme také drevené kabinky a my si dávame stúpaka a potom na ramena a vylezeme tam. Tak my tam sa šplháme a ja, že kamarát proste daj mi stúpaka a na ramena, či tam vylezem a vylezem hore, hej. Tak som tam vyliezol, že kúkaj, hej, ja som hore. Typek tam šťal, že čau, ja som hore, tuto. A takže poď ty, kamarátko. Kamarát išiel, teda ja som mu dal stúpaka, sme pekne na rameno, sa vyšplhal a on si dal, ja som povedal, že nech si dá dole papuče, že ma to bude boleť, lebo chápete, ja som malý, mám málo kilo. A on je taký vyšší a má viacej kilo. Že on vám môže mať nejakých 50 a ja mám 37, hej. A takže ja som povedal, nech si dá dole papuče. On sa tam zavesil a že zoberiem mu papuče a zdrhajme do prdele úplne, hej. Takže my sme išli, takže že ja som chytil tie papuče, my sme ho nehali visieť na tom hajzli a my sme tak, že dobre, nechám ho dávať, zdrháme. My sme proste došli do triedy, ja som mu zatiaľ tie papuče hodil za dvere na hajzloch a zdrhali ty kokos a vydať nechytil hajzlík jeden. Takže my sme zdrhali, do triedy sme zdrhli a my celý vyspatí a babi, čo tam ostali v tej triede. Čo sa stalo? Čo sa smejete? No nič. A my sme nehali sme Aleša tam, chápeš, na hajzloch, nehal som dohľad, hodil som tam papuče, takže tak, no. A oni, proste my sme zdrhli a on došiel bosy, aby sme mu tam nehali papuče. Takže viete, ak to dopadlo. Nedopadlo to tak, že bol bez papuče, hej. Išiel som úplne, hej, takže to je úplne, ale tak chápete. Proste sme mu tak zahodili sme mu papuče a zdrhli sme od neho, čiže tak, no. To bola taká srandička, nie trapas, ale bolo to dobre. OK, ľudia, potom ešte taký opening do Clash Royale, to mi vpadal 4-kový Lucky Drop. Ja som sa úplne nasrala tú furdejsku, lebo to nikde hral a potom som zistil, že mám legendárnu čestku, kde mi padol ľudia, že karta na Royal Gasta, to sa tiež nasrala, lebo už som Royal Gasta mám a z tých questov a Royal Gast není taká moja z obľúbených kariet. Potom som ešte zistil, že mám Giant Chestku, kde som si povedal, že tam môže byť tiež nejaká legendárna karta, kde legendárna karta bola. Za toto som celkom rád, pretože mi tam padol lock. Čiže hneď som si ho dal do deku, čiže tak nejak. A na konci videa by som chcel vám povedať, aby ste sa napojili do tohto klanu, je to Ninjov klan. Zakladateľom je Miro Pele, slovenský ninja, hoďte mu odber, hoďte aj mne odber a like. Budem rád, ak to tam hodíte, čiže nezabudnite sa pripojiť do tohoto klanu menom Ninjov klan. Tu sú 5 a nespamujte, lebo kick. Takže čau!